Dobrý deň. Ukážeme si teraz v tejto predimplementačnej štúdii vlastne riešenie tej rýchlej cenovej ponuky, ktoré vy väčšinou teda spracovávate cez Excel súbor. Čiže tu máme ten zdroj. Urobili sme taký návrh v module CRM, ako by si mohli vypracovať túto rýchlu cenovú ponuku a rýchlo zasielať vlastne zákazníkovi. Čiže máme modul CRM. A v tomto CRM-ku sme teda rozdelili to rozhranie tých stageov podľa nejakej logiky, čiže mali by sme prvý stĺpec novú poptávku, čiže nejaký nový dopyt. Potom by bol stĺpec spracováva sa, čiže tam by boli nejaké rozriešené cenové ponuky. Keď si dohľadávate teda ceny od dodávateľov a spracovávate tú cenovú ponuku, čiže keď ich máte viacej a nemáte to ešte zaslané klientovi, tak by to bolo vlastne v tomto stage. Následne by bol vlastne stav tých stageov, kedy tá cenová ponuka bola poslaná klientovi alebo kedy mu bol odoslaný nejaký ďalší e-mail cez rozhranie CRM. Potom by mohol byť stage vlastne odpoveď klienta, čiže by ste vedeli zosumarizované jednotlivé tie obchodné prípady, na ktoré odpovedal daný zákazník. A následne by boli stage aj získaná obchodná zákazka a stav zrušená, keď ten zákazník nemal to záujem. Čiže ten prvý stĺpec, tu sa zbierajú v podstate všetky ako keby lídy alebo tie dopyty z viacerých zdrojov, či už je to v podstate vaša e-mailová schránka, odkiaľ by ste mohli ten e-mail posielať do ODA, prípadne by tam bol nastavený filter. Takisto ten dopyt môžete vytvárať ručne, ako cez tlačítko nový, prípadne by sa zbieral vlastne z webovej stránky. Čiže otvoríme si webovú stránku, tu máte príklad webovej stránky, ktoré sme urobili narýchlo. Máte tu viacej kontaktných formulárov alebo webových formulárov a z nich by sa mohol lead zbierať priamo do toho CRM-ka. Čiže môže byť napríklad webový formulár niekde v petičke stránky, prípadne by sme mali vlastne kontakt alebo cenovú ponuku, formulár. Čiže môže byť takáto cenová ponuka, kde tí klienti, pokiaľ by nenašli niečo v obchode, alebo tí stáli zákazníci, ktorí vás oslovujú, a teda nenakupujú ako keby cez ten e-shop webový, tak môžu používať a využívať vlastne takýto rýchly formulár, kde by teda zadali nejaké údaje na dopyt, čo dopytujú ako keby do tej objednávky, čiže ja som si to tu už predvyplnil, takže ja to takto testovacie odošlem. A po odoslaní mne sa to vlastne zobrazí ten dopyt už tu v tých tiketoch v module CRM. Čiže takto jednoducho my vieme zbierať z rôznych zdrojov vlastne dopyty. Vám tá informácia dojde samozrejme aj do e-mailovej schránky, že ste boli priradení ako obchodník k tomu dopytu po vytvorení toho daného dopytu, teda z nejakého mailu alebo z toho odoslania webovej stránky. No a teraz sme v detaile daného obchodného prípadu. Čiže vy tu máte nejaký kontakt. Ten kontakt sa nevytvorí ako nový do modulu kontaktov, ale viete si takto teda pozrieť cez e-mail, či ten e-mail je priradený k nejakému existujúcemu kontaktu. Čiže vidíme, že tu našlo vlastne mňa, lebo ja už som tam pôvodne evidovaný. Čiže keď sa prekliknem do modulu kontakty, tak vidím, že ja tu mám vyplnené už nejaké veci. Mám tu spracované 4 obchodné príležitosti a podobne. Čiže vrátim sa späť do tej objednávky, respektíve do toho obchodného prípadu. Pokiaľ by tá e-mailová schránka, respektíve ten e-mail nebol v databáze evidovaný, tak vy si tu priamo začnete písať, vytvoríte nový kontakt do databázy. Takže takto jednoducho si viete priradiť kontakt. Čiže dám si tu teda seba. Tu sme vytvorili na novo takúto novú položku, záložku, kde si vy viete vystaviť teda tú cenovú ponuku. Vidíte, že ten zákazník má záujem objednať si 2x tlmič, nejaký typ, čiže vy si to jednoducho viete skopírovať do cenovej ponuky, vytvoríte si nový riadok, čiže dáme si názov produktu, dáme si počet kusov 2. No a tu vám vieme teda nastaviť všetky potrebné veci, čo máte vlastne v tom Exceli, čo ručne doplňate, čiže nejakú prepravu, prípadne tú kvalitu, termín dodania, dodávateľa a podobne. Toto všetko vieme zapracovať. Čiže dáme si to v českých korunách, vyberiete si kvalitu, termín dodania,
hej, a stanovíte si teda nejakú nákupnú cenu, dajme tomu, že to bude stať 1500 českých korún a štandardne teda nejakú 40% maržu. Hej. Vidíme, že nám tu už teda vyrátalo automaticky predajnú cenu, vyrátalo nám to nákupnú cenu vlastne v náležitosti na tých počet kusov, takisto maržu a cenu spolu. Hej. Čiže asi takto viem jednoducho a rýchle vytvoriť viacej tých produktov, čiže teraz by som si dodal nejaký produkt 2 s nejakou cenou, dáme si tu, dáme tomu 12 kusov, cena za kus bude 150 korún českých s maržou, dáme tomu 32%. Podoplňam si tu vlastne všetky tieto potrebné náležitosti. A tu by boli aj všetky tie ostatné veci, čo používate. A sme to pripravili narýchlo, aby ste videli tú funkciu, ako to funguje. Čiže takto si to uložíme. A takto jednoducho si viete vyskladať vlastne celú cenovú ponuku. Je to ako keby custom riešenie, pretože pôvodne sme plánovali, že využijeme modul predaj, ale v princípe tam tú cenovú ponuku vyskladávate tak, že ten produkt musí byť evidovaný v databáze, čiže na sklade. A toto je riešenie, pri ktorom nemusia byť tie produkty evidované na sklade. A tým pádom vieme zrýchliť celý ten proces objednávania a vystavovania tých rýchlych cenových ponúk. Čiže máme tu takýto prehľad vlastne jednotlivých položiek. Tu máme sumáre zrátané a v spodnej časti máte teda tú potrebnú tabuľku, kde vy si doplňate vlastne cenu za dopravu. Tú dopravu vieme vymyslieť tak, že ju budete mať napríklad tu na nejakú tú tabuľku, čiže vieme skopírovať tú tabuľku tej dopravy veľmi jednoducho. To urobíme cez automatickú akciu, že by sa tam vždy zobrazovala a vy si teda tú dopravu viete rýchle pozrieť. Takisto by sme tam teda dorobili aj rozmery, respektíve tú gramáž, hmotnosť tých jednotlivých produktov, aby sa to automaticky preratávalo. Čiže na základe toho sa môže potom aj predvyplniť nejaká doprava. To všetko budeme zapracovať. Čiže vrátime sa späť na tú rýchle cenovú ponuku. No a my sme si teda stanovili, že tá doprava bude, dajme tomu, 2000 korún. Takže nám už systém potom automaticky preratá vlastne cenu bez tej dopravy, že koľko je marže bez dopravy a koľko bola vlastne celková marža a tu si vy ručne budete doplňať cenu za dopravu. Čiže toto je kompletná náhrada ako keby toho riešenia, čo vy využívate ten Excel, takže vieme to pekne zapracovať takýmto spôsobom do ODO. A teraz ďalší krok je vlastne to, aby sme to tomu zákazníkovi poslali na e-mail. Čiže vytvorili sme tu takýto nový button, nové tlačidlo so serverovou akciou, kde vieme ľubovoľne naparovať nejaké znenie e-mailu a máme k tomu naparované, alebo sa generuje k tomu aj priamo PDF report. Čiže PDF príloha, kde bude tá cenová ponuka. My to máme urobené ako keby na ukážku, takže nie je ten PDF report alebo tá cenová ponuka v PDF-ku ešte hotová, to budeme robiť potom počas realizácie. Takže ukážeme si len procesne, ako fungujú tie kroky. Čiže vy v prvom kroku ako keby vytvoríte tú cenovú ponuku. Tu ešte automatická akcia, pokiaľ to vy uložíte, vám preráta očakávané tržby. To sme tiež dorobili, aby ste tie očakávané tržby potom mali evidované. A tu na týchto stĺpcoch to sa zrátava dokopy a vidíte to aj pri každom jednom tikete, pri každom tom jednom obchodnom prípade. Takže vrátim sa späť do detailu obchodného prípadu. A ideme teraz tú spracovanú cenovú ponuku poslať zákazníkovi. Čiže jedným klikom veľmi jednoducho my otvoríme znenie e-mailu, čiže tu vieme predefinovať nejaké znenie, vieme tu vložiť premenné, čiže môžu tu byť ceny, môže tu byť nejaký sumár, sumár tej cenovej ponuky. Súčasne sa vygeneruje PDF report, kde bude tá kompletná cenová ponuka v PDF-ku. Vy to takto zákazníkovi jednoducho pošlete a už sa to v pravej časti zaeviduje vlastne do tohto četra. Tu vidíte, že komu tu bolo odoslané ten e-mail, prípadne si tu viete pridať ďalších sledovateľov, čiže buď to môžu byť nejakí vaši kolegovia, alebo to môžu byť ďalší kolegovia toho zákazníka. Takže viete si tu pridávať odberateľov a ich odoberať. Tým pádom celá tá komunikácia ohľadne tohto jedného obchodného prípadu sa bude posielať súčasne na všetkých tých sledovateľov. Takže teraz sme odoslali tomu zákazníkovi vlastne ten e-mail, ja si to otvorím vlastne v Gmaile
a mne by to malo dojsť do automatických, čiže ešte to neprišlo, skúsime si to refreshnúť. Takže automatické, stále to tam ešte neprešlo cez server. A vidíte, že tu v tom četri vysí tú cenovú ponuku, ktorá je aktuálne prázdna, čiže to by sme potom dorobili. Si ju viete zobraziť aj takýto náhľad, rýchly, čiže kedykoľvek sa k tomu viete dostať. Vidíte, čo ste tomu zákazníkovi posielali, aké znenie e-mailu, aj s jakou prílohou. A vy keď ste to takto poslali cez ten batón, tak mne sa automaticky zmenil ten stage, čiže mne sa to automaticky na pozadí presunulo do stavu, že ten ticket je v tom stage, v tom stĺpci poslaný e-mail klientovi. Čiže keď sa pozriem, tak tá objednávka je vlastne tu. Ja som tu ešte nastavil také zotriedenie, že sa to triedi podľa tých hviezdičiek. To vieme tiež nastaviť ľubovoľne, či podľa idečka, alebo podľa vytvorenia. Čiže keď som si tam dal teraz 3 hviezdičky, tak sa mi to umiestnilo na prvú pozíciu. Takže vy vždy, keď pošlete tú cenovú ponuku, tak ten ticket sa automaticky prehodí vlastne tu do tohto stavu. Čiže takto budete mať prehľad, čo bolo poslané a na ktoré tie tickety alebo na ktoré tie cenové ponuky ten klient odpovedá. To vám ešte ukážem teda, ak sa to už načítalo. Dobre, tak už nám bol doručený ten e-mail. Takže vidíme, že e-mail nám bol doručený do mailovej schránky s tou cenovou ponukou. To je vlastne tento obchodný prípad, ja si dám na zeleno, aby sme videli, že sa nám presunie potom do toho stageu odpoveď klienta. Čiže ja si otvorím ten e-mail. Nám tu došla tá príloha tej cenovej ponuky v PDF-ku s nejakým znením e-mailu, čo vieme ľubovoľne nastaviť. Ja teraz odpoviem ako zákazník na daný e-mail, napríklad, že mám záujem. Odošlem to. A mne sa teraz dojde mi to odpoveď do ODA a tento ticket vlastne sa presunie pod odpoveď klienta, čiže to refreshnem. A vidíme, že sa ticket presunul. Čiže otvoríme ho a vidíme, že tá odpoveď vlastne, čo bola poslaná z mojej mailovej schránky, tak je tu. Samozrejme vám tá odpoveď dojde aj do mailovej schránky, do tej vašej, ako administratorovi. Čiže vidíte, že dojde nejaký e-mail, tu som v schránke ako administrator, teda toho účtu vode a máte tu button, ktorým keď na ňo kliknete, tak sa vám otvorí priamo ten daný ticket. Čiže ja som klikol na ten button a otvoril sa mi teda ten ticket. Čiže vidím tu, na čo som odpísala. Tu máme tú cenovú ponuku. Takže takto jednoducho a prehľadne vy viete spracovať rýchle, vystavovate cenové ponuky, budete mať prehľadnú celú tú komunikáciu, čiže budete vidieť pekne, v akom stave sa nachádzajú tie jednotlivé obchodné prípady, a budete tu mať vyznačených vlastne zákazníkov, viete si to označovať tagmi, prípadne si meniť prioritu, aby ste to mali viacej prehľadné, označovať si to napríklad farebne a budete tu mať teda tú automatizáciu. Ešte by som vám rád ukázal teda jednu náležitosť. Následne je taký plán, čo nie je teda default toho ODA, že keď vám to ten zákazník schváli, že je to cenová ponuka, vy si to dáte ako získanú, vyhranú cenovú ponuku. No a teraz z tejto cenovej ponuky my tu vytvoríme nejaké tlačidlo, že konvertovať na objednávku. Môže to byť napríklad nákupná objednávka na tých dodávateľov priamo, čiže tam by tá funkcia toho servera, ten skript fungoval tak, že na pozadí by sa vytvorili produkty do aplikácie, do modulu sklad, aby to bolo zaevidované v vode. A následne by sa vytvorila nákupná objednávka na daných dodávateľov. Čiže my to bez toho, aby sa ten produkt vytvoril na sklad, nevieme vytvoriť vlastne nákupnú objednávku. Takže vedeli by sme to teraz takto zautomatizovať cez nejaké ďalšie tlačidlo. Aby ste to nemuseli všetko manuálne prepisovať potom do toho ďalšieho modulu. Takže tak. V tejto hornej navigácii vy potom ešte vidíte napríklad, že zobrazené stránky, tej webovej stránky, že ako sa správa ten užívateľ, kadiaľ prechádzal, že toto je tiež taká zaujímavá štatistika. Vrátime sa späť a vidíte tu podobné obchodné prípady, čiže obchodné prípady, ktoré majú pridelené rovnaké kontakty, čiže majú pridelený rovnaký kontakt ako tento aktuálny. A prípadne tu môžete vidieť nejaké udalosti, čiže môžete si
k tomuto obchodnému prípadu vytvoriť nejakú aktivitu, že či chcete poslať nejaký e-mail, alebo že máte zavolať tomu klientovi niekedy o týždeň, prípadne dohodnúť si s ním stretnutie, alebo nejakú túto poznámku. Takže to potom vidíte tu na všetko v tých aktivitách. Takže toto je naše riešenie, ako by sme teda mohli si zapracovať customizovateľne, čiže cez nové úpravy a cez nejaké nové skripty vlastne funkciu toho, ako by ste vypracovali a zasiali veľmi rýchlo tie cenové ponuky, tie prvotné, keďže vy tam máte veľa odpadu, veľa neschválených cenových ponúk, aby ste zbytočne nemuseli teda vytvárať produkty do modulu predaj, respektíve do modulu sklady a vytvárať nejaké fixné cenové ponuky v module predaj.